Takže ako ja sa snažím urobiť tieto korekcie u človeka, by som to nazval, pre jeho systém, že ako sa môže človek lepšie vysporiadať s gravitáciou, ako človek môže mať lepšie to usporiadané. Začnem takými tými skôr jazykovými vecami, čiže jednak tam, ako je tam nejaká edukácia, že mu vysvetlím, alebo jej vysvetlím, že ako sa veci majú, čo by nemusela robiť, čo by mohla robiť, možno nejak odporúčim na nejaké pohybové aktivity, čo niekedy je nutné, jednoducho. Je tam taká tá edukácia, čiže slovne, ale veľká časť mojej práce je na takej tej dotykovej úrovni, čiže a dotykovej rukami hlavne. A v podstate tam už pracujem na rôznych úrovniach a vrstvách nášho tela. Pracujem jednak na koži, čiže základnú reštrikciu môžeme mať niekde v koži. Že môžete mať takto krk celý čas a vlastne problém je v koži, uvoľní sa koža, a zrazu ten krk je na mieste. Čo je častým problémom, sa človek spáli, tá koža zmení štruktúru, ono to bude meniť na nejakej mikroúrovni tú kožu vlastne a to môže potom spôsobiť časom nejakú dysfunkciu možno alebo nejaké zlé uloženie tela. Ďalej ideme hlbšie trošku a tam riešime už povrchovú fasciu alebo superficiálnu fasciu, čo zároveň je aj prepojenie trochu tuku, lebo ona vlastne má aj dve tukové vrstvy, s ktorými sa dá pracovať, ak je tam problém, nejaký metabolický, alebo ak sú nejaké bolestivé celulitidy, vtedy je nutné pracovať a pozerať sa na túto vrstvu. Ale tá povrchová fascia superficiálna je super inervovaná. Ona má veľa nervov, koža má viac, aj tak, ale ona je štruktúra, ktorá má oveľa viac. Čiže keď niekto hovorí, že o svaloch, tie nemajú toľko nervových štruktúr v sebe ako tá povrchová fascia. Čiže tá citlivosť a vnímanie je vlastne veľmi uložená v nej. Ďalej, kde rád pracujeme, hlboká fascia, tá lemuje sval, je to taká blaná na mese, keď niekedy krájame meso, tak to môžeme vidieť. Veľmi dôležité. A ďalej, kde sa vlastne tie fascie častokrát nejak stretávajú, zlievajú, sú šlachy, kde treba tieto štruktúry osloviť a možno niekedy aj správne zaťažovať, aby oni boli dostatočne pevné, ale na druhej strane veľmi pevná šlacha môže byť tiež problém. Čiže niekých treba riadne uvoľniť, aby boli ohybné. Častokrát, keď človek si naťahuje, práve že natiahnete si sval pri šprintoch alebo pri nejakých aktivitách, cítite, že sa vám natiahol sval, to je častokrát, že máte tak tvrdé šlachy, že ten sval proste, že tá šlacha to zvládne tú záťaž, ale ten sval to nezvláda. Čiže tam treba dobrý pomer mať medzi týmito dvoma elementmi. A ďalej určite pracujem teda s nejakými nervami, cievami, kde sa snažím, aby tá cieva bola priechodná, alebo ten nerv bol priechodný, lebo keď ja naťahujem takto ruku do priestoru, ten nerv sa musí vedieť našponovať. A ak niekde je problém, že nevie dobre prejsť ten nerv cez nejakú štruktúru ďalšiu, nejaký sval, možno nejaké fascie, tak vlastne ten nerv bude trpieť tým a bude vám trpnúť ruka, alebo nebudete mať takú silu v danom rozsahu, alebo vám bude chýbať ten rozsah dokonca. A ďalej sú tieto orgány, čiže to sa bavíme už o obličkách, pečení, žalúdku, ide o ich usporiadanie a čiastočne aj s tým spojenú ich funkciu. Tie sú veľmi dôležité, čiže častokrát človek môže mať ako nejaký problém, ktorý je štruktúrálny, že vyzerá, že hej, toto je zle usporiadané a človek robí na tých myofasciách, čo znamená akože svaloch a fasciách. Myofascia je to spojenie a ten výsledok sa stále nedostavil, čiže niekedy musíme ísť fakt do tej štruktúry toho orgánu, hľadať ako sú tie väzy, fascie, čiže tie orgány sú obalené rôznymi obalmi fasciálnymi, taktiež sú nejak upevnené a musíme nájsť ako tú rovnováhu a tú priechodnosť. A potom hľadám rôzne vzťahy medzi týmito aj vrstvami alebo nejakými štruktúrami alebo funkciami. Čiže zaujíma ma, že čo je, že niekto kráča a jednou nohou dupoce, tak ma zaujíma, že wow, že čo sa stalo s tou nohou, ktorá dupoce. Wow, bola tam nejaká operácia kolena, tak už aj viem vďaka týmto informáciám, kde mám ísť, ako hlboko môžem ísť, čo môžem tak predpokladať. A aké potom vzťahy, že ako musím ja expandovať svoju prácu, že musím nielen pracovať na kolene, lebo to bolo operované a zranené, ale možno nejaký problém je v bedre, možno aj v bruchu, že zle sa to zapája to brucho a možno aj hrudník trochu a zrazu celé telo pracujem, na celom tele pomaly pracujem, aby som koleno dal dokopy. Ale sú ovšem nejaké priority a rámce, ktoré mi dávajú viac takej presnosti a jasnosti do mojej práce.
keď to porovnáme s nejakou masážou, tak závisí, aký má tá masáž cieľ, ale väčšinou, čo ja vnímam tie masáže, že majú taký cieľ ten relax, možno niekedy nejakú jemnú korekciu. Čiže toto sú pre mňa jedno, druhé a to, čo ja robím, či už je to rolfing alebo tá fasciálna manipulácia, ale v rámci teda rolfingu je to o tom, že skôr nájsť lepšie usporiadanie, lepší komfort v tele, viac aj cítiť to telo, lebo v podstate tie receptory, keď sú nejakým spôsobom limitované v týchto štruktúrach, ktoré sú ako fascie alebo koža, tak vám budú dávať aj vlastne inú spätnú väzbu do vášho mozgu a tým pádom to vnímanie reality alebo seba vo svete bude iné. Čiže jednou tou časťou je mojou keby tá lepšia postúra, lepšie držanie tela, lepšia funkcionalita z nejakého aj pohybového alebo možno môžeme povedať, že zdravotného hľadiska alebo takého wellnessu a potom je tam vlastne lepšie aj vnímanie, cítenie samého seba. Čo je tiež takým faktorom, ktorý z toho vyplýva. Je to veľmi pekný proces v podstate, keď sa človek do toho tak pustí, do tých sedení, že ja to vidím, ako sa ten človek mení. Že on nejak chodí pravidelne a komunikujeme, že témy, že sa ho niečo pýtam a že ako to cíti a to je úplne, že tabu, že tá téma vlastne neexistuje, že necíti, ale časom zrazu ten systém, ako má menej tých problémov a blokád, tak v podstate vznikne tam viac priestoru. Lebo náš systém, či sa nám chce alebo nechce, on všetko vníma na nejakej úrovni, možno podvedome by sme mohli povedať. A zrazu, keď sa tieto veci dajú preč, že sa cíti človek viac komfortne vo svojom tele a možno aj v interakcii so svetom, začne oveľa viac vnímať, čo mu viac vadí, čo mu viac robí dobre, že ten systém začne byť oveľa viac citlivejší v takom dobrom slova zmysle. Takým môjim nejakou signatúrou, môjim podpisom v mojej práci, to je taká zapeklitá otázka pre mňa síce, ale vnímam tam, že je tam aj, určite tam je veľmi taká presnosť, špecifickosť, že toto tu je problém, a zároveň hľadanie akéby toho prepojenia, že ako tento problém súvisí s tým celkom. A ďalej pre mňa je tam asi tá úroveň toho vedomia, ktoré tam človek vie priniesť, alebo ktorému viem priniesť tomu človeku, že ja v podstate takým neverbálnym spôsobom viem odovzdať proste kvantum informácií. Čiže tam nemusíme sa o tom v nejakých teóriách baviť, aj môžeme aj trochu, je to fajn prepojiť niekedy nejaký kognitívny koncept a zrazu zážitok, lebo zrazu to dáva, akože máme dve veci, ktoré sa úplne doplňajú krásne. A to sa deje, ale fakt, že toľko informácií veľmi jemných, ktoré človeku vie tento proces rolfingu v podstate priniesť, to tam vlastne sprostredkúva vám, ako cez svoje bytie v tom, že ako v tom som ja. Že to je takou kvalitou, ktorá sa stále tam nejak vyvíja, mení, že jak sa ja vyspím, aké mám ja vzťahy, aké sú veci v mojom živote, budú vlastne pôsobiť na danú situáciu. Čiže je to veľa práca so mnou, vnímam, že v akom som ja stave a čo tam viem či už o energii, alebo že koľko mám ja chuti do života, alebo nejakej špecifickej úrovne vedomia priniesť. Že to je nejakou tou mojou níšou, hej. A zároveň ja že som študoval vlastne aj jazyky, aj že som študoval vlastne telesnú, takže tam prinášam aj v podstate jednak komunikačne sa snažím tam nejak byť, že ako tie koncepty nejak usporiadať, kde som, kto som, závisí to aj od klienta, na akej on je úrovni a on čo potrebuje, lebo niekedy to nie je téma, tak na čo to otvárať. Ale potom ovšem, že ten telocvikársky, môj duch, že ako to nejak to telo zapojiť a užiť si trošku života, hory, alebo čo človek vlastne chce, že ako to tam môžeme, nejaké cviky sem tam, prečo nie. Toto je veľmi zaujímavá téma, ale musím povedať, že som že čím ďalej, tým menej ľudí mi chodí s tým, že fixní mi tento problém, ale stále sa to deje, že aj niekedy to je aj podľa mňa na mieste, že je tu nejaký problém, dá sa to do nejakého spôsobu, že zlepšiť. Ale zároveň tam je fakt, že my si niekedy sami robíme zle a fakt nevieme povedať si, že aké chovanie alebo nechovanie nám robí zle, že niekedy musíme niečo robiť, aby sme sa mali dobre, že človek je unavený
A paradoxne by mal, že si myslí, že by mal niekedy spať, ale niekedy tá aktivita, že práve že nerobí nejakú aktivitu špecifickú, že stále len robím za počítačom, ale nikdy nejdem do prírody sa prejsť, čo je vlastne akože výdaj energie, ale nakoniec to človeka nabije paradoxne. Čiže hej, je to o tej komunikácii, edukácii, že kde aj ten systém ľudský je, alebo nie je a kde by mohol byť. Keď sa ešte raz tej edukácii vrátim, hej, sú to aj niekedy nejaké cviky, ktoré sú nejaké korektívne, hej, že toto by mohlo pomôcť nejaká aktivita tu, možno nejaké uvoľnenie, možno nejaké dýchové cvičenie. Na druhej strane mi potom aj napadá, že tie cvičenia by mali ostať hlavne u začiatočníkov alebo u bežných ľudí cvičeniami. Že keď začneme prenášať nejakú techniku z cvičenia do bežného života, to začne robiť, že problémy na opačnom spektre. Hej, že niekto dojde, že má moc, hej, typické bolo kedysi, že máte vysadenú pánvu, hej, že tá lordoza je strašne veľká, podsadiť pánvu treba. No, za pár rokov ten človek došiel napríklad ku mne a zrazu má úplne brutálne podsadenú pánvu a on si myslí, že hej, že mne povedali, že mám vysadenú pánvu, tak ju som ju podsadil a celý život tým chodím a úplne opačný extrém sa vytvoril. Čiže keď vám aj dá niekto, priatelia, radu, veľmi treba ju tak nejakým selským rozumom poňať a nie extrémizmom na nej lipnúť. Alebo niekto má tendenciu, že budem dýchať do brucha, hej, teraz, že stále budem dýchať do brucha. No to tiež môže mať svoj extrémny problém a čo keď to človek ešte neúplne správne pochopí, že čo to znamená dýchať do brucha, možno to znamená aj dýchať do brucha a nielen do brucha dýchať, zase to opäť v podstate uzavrie ten hrudník a ten nemá vlastne tú kapacitu, lebo predsa len plúca sú tu, brucho je tu a tým pádom tá vrchná časť tých plúc nedostane ten stimul, ani ten hrudník nedostane ten krásne roztvorenie, ktoré by mal dostať, ale iba brucho ho dostane. Čiže potom tie brušné svaly aj strátia trošku na napätí, ktoré oni potrebujú. Ja mám rád, že cvičenie nech ostane cvičením. 5 minút zacvičím, dovidenia. A idem bežne to dýchanie. V rámci dýchu, čo je častokrát, sú normálne, že náboženstva. Takto sa má dýchať, aby toto, aby tamto. Ja nechcem povedať, že tie techniky nie sú dobré alebo zlé a účinné, ja tiež používam nejaké predsa len. Ale treba si uvedomiť veľmi jasnú vec, že to, ako ja dýcham, není závislé od toho, že ja sa rozhodnem nejak dýchať. To vôbec není, že ja mám nejakú vôľu a dých je práve že ten element, ktorý je obojsečný. Čiže ja môžem dýchať bez toho, aby som nad tým rozmýšľal, alebo môžem prevziať dýchanie do plného vedomia. A to je prečo sa možno aj používajú vlastne dýchové techniky v rôznych spirituálnych praxiach. Lebo vlastne sú takým medzníkom medzi vedomým a podvedomým. Môžu byť na obidvoch úrovniach. No a teda ja bežne napríklad som vystresovaný a trápi ma niečo z môjho osobného života. Niečo sa stalo s mamou alebo niečo sa stalo s otcom. A samozrejme, že to ovplyvní môj dých. Ovplyvní to môj hormonálny systém, ovplyvní to aktivitu môjho nervového systému, to ako oči budem používať, ako sa budem orientovať v priestore. Že 100 vecí to ovplyvní. Aj ten dých. Alebo teda teraz kúkam, wow, autobus ide, hneď sa aktivizujem, hneď sa zmení moja poloha hrudníka, aj dých a utekám na autobus. Čiže ten kontext sa bude stále meniť. Čiže to je veľmi dôležité byť zároveň aj otvorený a vnímavý na tieto rady a nejak ich integrovať do seba a vedieť, kedy čo použiť a kedy čo nepoužiť. Lebo ten dých je veľmi kontextuálne závislý. Že už keď som v tejto polohe, mám iné možnosti dýchať, ako keď som tejto. A to sme sa iba bavíme o podsadení či vysadení pánvy. A to nám môže zmeniť v podstate celý dýchový vzorec.